Ak si dobre pamätám, ešte pred svojím odchodom na asistenčný program objavil Fenčo v Kolumbuse v 4. útoku. On tam bol vyslovene len na bránenie a na oslavenie. A bol výborný. Všimol si ho vtedy, ja som ho potom videl hrať a dal som ti za pravdu, že to je výborný hráč. Na rok odišiel do Európy, teraz sa vrátil, som ho nevidel v zostave a teraz je to výborná posila pre Montreal. Hrá s Caulfieldom a Suzuki v prvom útoku na miesto Slavkovského a ide mu to, zlepšuje sa. Hrá na oslabeniach, presne ako si povedal, a je veľmi efektívny. Super príchod. Pre Montreal miliónový hráč, ktorého berieš ako keby malá záplata na veľké diery, lebo veľké zranenie a neviem čo. A oni urobili absolútne bingo. Presne opak, že čakáš toto od Danolta, no to nehrá hrať do Texier, lenže ty tam potrebuješ aj toho veterána, chápeš, že oni to brali aj kvôli skúsenostiam a ono, dobre, Danolt ešte to nevidieť na lede, ale tá chémia nejaká s Gallagherom tam je, akože nemám rád ten spomienkový optimizmus. A ty ich dokonca ani nechceš mať vedľa seba. Nechcem ich mať vedľa seba, ale dobre, tak Texier je posiela, Danolt je posiela. A teraz vrátia sa zranení. Koho posadíš? Texier alebo Danolta? Nakoniec budú toho Danolta musieť riešiť, presne ako Pavel hovorí. Ale vieš čo hľadám v skupine? Ja som tak hotový z toho Slavkovského, že ja naozaj, keď si mi to pred Vianocami posielal a chcem vedieť, že odkiaľ si mi to posielal, že existuje trip, kde môžeš Slavkovského vidieť v zápasu. A ja som napísal, že ideme. Kde to bolo? Na akej stránke to bolo? Lebo hľadám to v skupine, ty si to prefotil vtedy, že Slavkovský. Futbal Tour to bol. Myslím, že to bol. A oni robia trip na Slavkovského. V New Yorku to bolo, alebo kde to bolo? Bol tam podľa mňa dva zápasy Slavkovského. Ja myslím, že Fenčo povede bol do New Yorku. Ja by som išiel do Montrealu, ale podľa mňa ten zájazd je buď do New Yorku, alebo... Ale vieš, čo sa teraz v Americe deje? Ty musíš sa oholiť, nebo tie imigrační voli. A budú nám pozerať sociálne siete. Hovoríš, že Football Tour SK, hej? No, pozri. Dobre, tak ja to pozriem a zároveň som chcel niečo povedať k zápasu New York Rangers Buffalo, som chcel povedať, že Buffalo a moja najväčšia chyba tejto sezóny v tomto podcaste, keď som pri olympijských nomináciách a pri hráčoch, ktorí tam mohli byť a nie sú, uvidel Mattiasa Samuelsona z Buffalo Sabres ako Švéda a že teda mal by byť v švédskej reprezentácii. OK, ale to sa stáva, to sú normálne veci, má otca a Švéda, no tak... No, tak už som pochopil, že vlastne Mattias Samuelson je Američan a že Spojené štáty reprezentoval aj na 20-kách svojho času, čiže on Švédsko reprezentovať nemôže. Ale hovorím, od začiatku sezóny, ako náhle sa dvihlo to Buffalo a malo to šnúru víťazstiev, že za tým je z veľkej časti aj hra Mattiasa Samuelsona, či už pri oslabeniach alebo 5-5. Mattias Samuelson dal 2 góly, jeden pri oslabení, ak sa nemýlim, v noci, je veľmi dôležitý, na 4-2 v Madison Square Garden. A tu nejde o to, že Rangers vyzerali, že nahodno. To sú, že dôchodcovia, Panarin so Zibanejadom si dali pekný gól, ale sú pomalí, sú jaloví, to je proste zbytočný tým momentálne v tejto sezóne, nerad to hovorím. Počuješ to? A to Buffalo... Ja som ich dal do guli týždňa. Buffalo si uveril. Tam vidíš, jak si uverilo, oni ako náhle mali tú šnúru víťazstiev, to bolo suverénne Buffalo v Rangers, v Madison Square Garden. A to však sa tam sa chodí po vody, nie? Určite, ale my sme dali, náš tým Bastardi dal na Instagram, že David Pastrňák, že rumor si, že by mieli do Buffalo. Áno, mali sme to na Instagrame a toto sa mi zdá, že mimo mísu. To Robo tam dáva? Robo je chalan, lebo boli tam aj také v diskusii, že Denis, Robo, pozdravujeme do Martina a veľmi pekne ďakujeme Robovi, že sa nám stará o Instagram, lebo je skvelý a naozaj, že dáva tam aj tie špekulácie, aj tie veci, ktoré sa udejú, ale toto sa mi zdá strašné sci-fi, lebo ja si neviem predstaviť, že by Pasta chcel, alebo že by Boston chcel Pastu dať preč. Boston, všetko v živote je jenom otázka peněz. Vždycky to začíná na penězi a končí na penězi. Čili jak někdo přijde s nabídkou pro Boston, teda Tom Sully usoudí, že je vhodná, tak podle mě nebude mít problém, že to řešit. A čo by Buffalo? Čo? Thompsona, Bayerema a... Pastrňák by nechtěl do Buffalo. Prečo by išiel do Buffalo? On musí jít do týmu, on by, podle mě Pastrňák by, jako každý jiný hokejista, který je prostě v jeho věku a je na špici, tak půjde do týmu jenom, který je aj atraktívnejší, no. Je atraktivní a má prostě možnost vyhrát Stanley Cup. Jakože nikde jinde nepůjde do nějakého týmu, který se bude. Čiže on je to špekulácia. Když jsou to Slavkovského, já se teraz dívám,
Ja som to našiel takisto, ale nenašiel som ten trip na NHL, ale na Olympiádu. Ja tiež. Ja som na Football Football.sk a počuj ma, to je, že, lebo ja tu mám niekde aj dátumy a toto je, ty môžeš ísť na otočku 11. Do Milána. do Milána. Leteckým speciálem za nejakých... Oni majú čárter Cez podľa tohto? 500 eur to stojí včetne vstupenky, včetne dopravy, včetne transferu, včetne letenky, včetne vstupenky. Počkaj, dobre, hráme 11. februára proti Fínom o 16:40 v Miláne. O 7. letíš z Bratislavy, čártrom Football Touru z Bratislavy o 7. Priletíš koľko? Hoďka a pol podľa mňa do Milána. No nech dve. Si tam pred 9. No. Máš do 6, lebo oni ťa privezú aj z letiska do mesta, do centra mesta a teraz máš. Pozrieš si Duomo, čo tam je? San Siro je trochu ďaleko. San Siro je ďaleko. No a tam máš takú tú dáčku. Teraz keď si poslednú večeru. No to si musíš rezervovať inak miesto už teraz, lebo tam akože sa nechceš postaviť do toho radu. Ale teraz, keď v tejto chvíli sa rozhodneš do februára, tak máš ideš na rad. poslednú večeru si môžeš pozrieť. Čiže to je s poslednou môžeš večerou? nakupovať, alebo manželku poslať na nákupy a vlastne 16:40 ťa privezú do haly, máš dobré miesta a pozrieš si Slovensko-Fínsko. Tak ale ideálny zájazd je, když manželka zůstane doma. Slavkovský versus Kapánen, Slovensko-Fínsko, alebo kedy hráme so Švédmi na Valentína. Na Valentína by sme mohli, keby sme si urobili romantický pánsky trip na Valentína. A to je tiež na otočku? To je na otočku. Lebo ja 15. Na Valentína? Ja potrebujem 15. byť, 15. februára musím byť v Bratislave. To bol technický rozchod. Ale viete čo, my už máme, na MDŽ máme Košice a že by sme mali na Valentína v Miláne. Ale to je fantastický inak nápad, akože kto má partnerku, ktorá má rada hokej, tak zídi na Slovensko do Milána s večerou s poslednou večerou na Slováky, na Valentína je fantastický. Posledná večera v Miláne. Ale však já jsem třeba nedávno, já jsem teda, musím se pochválit, já jsem slamený vdovec 3 týdny. Moja žena je prostě v Áze, na Sri Lanke, Preto tak žiaríš, žiaríš. Já mám technické prázdniny. Technickú údržbu. Ale nedávno jsme měli výročí a já jsem to byl v pátek a já jsem se s kámošem dohodl a urobil jsem tour de hospodu po Bratislavě, tour de vináreň, my jsme vinaři a dali jsme asi 6 vináreň a prostě jsme si to celé obešli a já jsem ten den měl výročí s mojí ženou. A když jsem teda ráno vstál, tak mi řeklo, jak bylo s Braňou. Říkám, fantasticky, my jsme měli včera výročí. A si zabudol. A říkám, nezabudol, však som to oslavoval. A to je presne dôvod a možno aj cesta, že ako oznámiť tej vašej partnerke, ak by aj nechcela s vami, že čo by si povedala na Valentína Milán? Ono, že super, no počkaj, nie ty, ja aj s kamošmi na Olympiádu. Ale ne, to sú výborné zájezdy inak, akože... A môžete aj zobrať partnerku. Nezabere ti to moc času a vidíš Slovensko, akože perfektne. No, pozeral som to akurát Už ísť na Olympiádu. že vlastne o 7. odletíš z Bratislavy a do 11. niekedy o pol 11. alebo čo to majú uvedené na stránke, že si naspäť v Bratislave. A pozrieš si Miláno, pozrieš si zápas a buď teda my hráme 11. februára proti Fínom o 16:40 a potom 14. februára na Valentína proti Švédom, to si môžeš udobriť devku. Ale pozor, ja som našiel, lebo mne to hodilo... Ja vím, kde som 14. Počuj, Football.cz, lebo existuje aj Football.cz. Aj SK. No, SK je Football Tour a Football.cz, ale však to aj cez Football Tour sa tam dostaneš. Aj český zájazd je z Prahy. A to je na Kanadu. Kámo. To není na Kanadu, to je na to, jak Kunrátek. Ubránime Davida. Počúvaj, že Česko-Kanada 16:40 12.2. to má Andrejka Národky. Môžeme zobrať na Národky do Milána. Ale my všetky tie highlighty už vieme akože MDŽ Košice, Valentín máme Olympiádu a ty už vlastne výročie si mal Tour de Vinárna. Nie, ale to nie je vôbec zlý plán. To je jak v Pretty Woman. Poďme, máš narodeniny, 12.2. má Andrejka narodeniny. Zoberiem ťa do Prahy a prídeme 11.2. do Prahy, predvečer. 12.2. dáš šatku na oči, do lietadla, nevieš kam letíš. Necháš ju v Prahe. Ideme do Milána
a skončíme na zápase Česko-Kanada, čo? Sa vrátiš večer, ona tam na tom letisku s tou šatkou, že kde si? Pripomínam to, Přesně tak, to jiní hráči Už druhý zápas. taky míří, do nominace Česka na olympiádu. To by sme si mohli rozobrať v play-off epizóde. V play-off epizóde to asi rozobereme. Rozoberme Česko-slovenskú nomináciu, lebo dokonca už Slováci oznámili nomináciu, predstav si. Tak by sme to mohli A dať. je tam Adam Ružička a Pavla to včera v skupine dosť akože vytočilo. Normálne môže Slovensko zverejniť nomináciu na olympiádu a ja dostanem do skupiny správu od nasratého Pavla, že to nemyslíte vážne, že beriete Ružičku na olympiádu, tak to si vydiskutujeme v play-off epizóde. Mohli by sme. A okrem toho som chcel riešiť v play-off epizóde ešte jednu vec, ale pokiaľ ju nájdem... Ty by si v tom zešite mal robiť takové to, že ty On to má antichronologicky, áno. Chronologicky, alebo si to mohol... Ty si to totiž to, vieš, že nemôžeš si to dať chronologicky, aby si vedel, že to máš Ne, chronologicky, abecedne. ale jak se tam píše takové ty, dáváš si tak ty barevné a Ano. abys věděl, co kde máš. A však to bys měl jenom třeba, to bys měl jenom dvě záložky, že? A Co to mi má teraz aj. napadne a kokotiny. Mám niektoré, ale tá vec, ktorú som hľadal a zabudol som povedať, je, že Kuzmenko paradoxne prebudil Fialu, alebo Fiala prebudil Kuzmenka, že tá dvojica Kuzmenko-Fiala v posledných zápasoch LA sa mi páči, to som chcel povedať. Vieš, prečo sa ti LA páči? Pretože bez Danalta sú lepší. Nie, áno, to je možné, ale LA sa mi nepáčia stále a kritizujem ich dlhodobo v tejto sezóne a Fialu špeciálne, Kuzmenka tiež a preto som teraz chcel to nejak akože vrátiť objektívne, že áno, mám konečne dobrý pocit z Fialu a že tam vidím medzi Fialom a Kuzmenkom to isté, čo som svojho času videl medzi Podkolzinom a Dreisaitlom a Roslovikom a Dreisaitlom, chápeš? Že je tam niečo. Inak na Roslovika som sa vtedy, keď hovoríme o Fialovi a už sme kritizovali Majera, uvidíš, ako oni budú hrať výborne za Švajčiarsko. U Fialu som to videl už veľakrát, že nemal bohviakú sezónu a potom aj na majstrovstvách sveta v Česku, bol tuším MVP. Nemal bohvie čo v zámori a v tom švajčiarskom týme úplne ožil. Aby to nebolo aj, že Timo Mayer bude jeden z najlepších hráčov olympijského turnaja, lebo a ukáže sa to, že mu to proste v tom New Jersey nejde, lebo sme hovorili, že možno keby urobili trade, že by hrali. Ja súhlasím s tebou. Vieš, a aj ten Fiala, mne sa vždy páčil viacej, keď hral za Švajčiarsko, ako v NHL. Ja viem, že ty si ho mal vždy bol v Minnesote, ale ja som ho vždy videl hrať v reprezentácii lepšie ako za Však ale uvidíš, aj Pala bude hrať dobře. Ja som o tom presvedčený. Aj Pala Ale to bude nie je hrať zlý dobře. hokejista. Však samozřejmě, ale on ukázal vždycky, že u krátké turnaje, anebo ne krátké turnaje, ale prostě play-off věci sedí víc než nová sezóna. A Timo Mayer bude jedna z hvězd olympiády, uvidíme. Myslím si to tiež. On přijde z toho, teda si to představ, přijde z toho Dusna, kde je ten
poloblb Sheldon King, který tam furt chodí a Poloblb je výborné. něco jim jakože napůl ústa říká, on je nasrne. Všetci mu nadávate, ale nech si príde sem sa A naopak, víte komu olympiáda podle mě uškodí, budeme o tom a půjde dole? Tampy. Tampa posílá 11 hokejistů na olympiádu. To nemůže To je, dopadnout keby dobře. Colorado posielalo troch. To je, keby sme si zrátali, že Tampa má Aj najviac Florida? hráčov? Aj Florida? Tampa posílá Ja- nejvíc hráčů na olympiádu. Pocitovo by som povedal, že strašne veľa hráčov ide z Minnesota a z Colorada. Ale ide aj z Floridy, ide 8 tiež. A Florida, Tampa by boli až Ano, závese. ale Florida tež posílá hodně, ale v Floridě v môjom pomere, jakože jak oni šli nahoru, tak teraz im trošku to zastrne a jim pauza, aby si trochu vyčistili, jakože nevyčistili hlavu, blbost, ale aby odešli od toho, im jenom může prospět. Áno, a Meťutkenčák sa vráti. Je v veľkom laufe a im to uškodí. Áno. A pomôže to aj Dallasu, už viem, čo som chcel povedať. Musím aspoň jedno veto povedať, že sledoval som to kvôli Fehervárimu, lebo Washington hral proti Dallasu. Fehervári ďalší výborný zápas, naozaj akože hrá veľmi spoľahlivo. Tam vidíš napríklad ten rozdiel, že máš tam, on hral s Johnom Carlsonom teraz v obranej dvojici. Už dlhodobo. Ale John Carlson ti urobí chybu v obrane, neubráni hráča. Ten Fehervári pozične veľmi dobre. A napríklad sa mi páčil moment, kde Roope Hintz išiel na brankára vlastne samostatný, ako keby z boku išiel na brankára sám a Fehervári ho stíhal. A každý by mu dal proste tú sekeru po tej hokejke alebo po tých rukách v poslednom okamihu a Fehervári ho nechal. A Thompson to chytil a si zober, že ten Fehervári, keby urobil tú hlúposť, že mu to dá po tých rukách, tak je z toho trestné strieľanie, čisté trestné strieľanie pre Roopeho Hintza, že aj to rozhodovanie sa v kľúčových okamihoch, veľmi sa mi páči, ako hrá Fehervári, chcem sa ho pochváliť, ale nie preto to otváram, Určite lebo Dallas chceš pochváliť. Dallas chcem pochváliť, že to bol konečne po dlhých zápasoch výborný výkon na ľade Washingtonu, fantastický zápas, verím, že sa Bolo na čase. odpichli a to bez, lebo ten Robertson z toho, že nie je nominovaný, je tak frustrovaný, že ho na tom ľade poriadne nevidíš a je otrávený už aj pri tom, ako strieľa na tú bránku. Takže ostatní hráči to ťahali, ale Dallas, mám radosť a olympijská prestávka pomôže Dallasu, som o tom presvedčený. Čo je nejvíc vypovídající, že jak dobře hraje Dallas tuto sezónu, teraz jsme v špatnou rodu, že prohrál 6 nebo 7 zápasů za sebou? 6. Stále je druhý. Ale tá západná konferencia je tak vyrovnaná a tak relatívne slabá, že sa tam ešte teoreticky aj ten Winnipeg môže vrátiť späť. Tam sú 3 ustřelené týmy a pak nic. No. Tak minulo som tu hovoril, a neviem, či to je pravda, nepreveroval som to, že som niekde videl, že Vegas po tých prehrách, čo mali, tak síce boli vysoko vo svojej konferencii aj v divízii, ale vlastne na východe by boli mimo pozícií play-off, ale to nie som si úplne istý, či to nie je akože zlá štatistika, len som to videl niekde. Taký rozdiel medzi východom a dobře. západom. Ale mají hodně zraněných, nemají obranu, však mají celou obranu zraněnou, jakože mají blbé období. Rozhodne počúvajte aj našu playoff epizódu, pretože budeme rozoberať podrobnejšie českú aj slovenskú nomináciu, kto nám tam chýba, kto tam je navyše. A pridávajte aj pod týmto videom komenty aj na YouTube, pretože súťažíme o predplatné na 3 mesiace zadarmo. Teda stačí, ak aj pod týmto videom dáte akýkoľvek koment k nejakej téme. Samozrejme, môže to byť aj Drbna Ullmark, respektíve jeho žena. Môže to byť situácia s Binningtonom, ako ste možno vy videli to video, ktoré rozoberal na Instagrame Fenčo.